No za čo ste mi dali tú 5? A prečo sa so mnou nerozprávate? Ja vyučujem. Už som ti povedala. Ale ja som... Ja sa nehádam so žiadmi, to je pod moju úroveň. Poďme. No pod moju úroveň je dostať 5 za niečo, za čo som sa ospravedlnila. A zvýrazní to štáte. Ja idem do piče. Nejdem ja nikam, ja sa s vami normálne bavím. Marková, či jak sa voláte? Pricelová, poďte sem. Pricelová? Hitlerová, poďte sem. Nejdem. Budem tu vypisovať a vypisovať. Vypisujte si, koľko chcete. Napíšte tam, že dostala 5 za to, za čo sa ospravedlnila. To tam napíšte. A odmietla odísť z vyučovacej hodiny. A normálne sa s vami bavím a vy mi neodpovedáte. Sexy. A zase mi neodpovedáte. To ja si napíšem nejakú poznámku. No. Neodpovedá mi na vyučovacej hodine. A keď ja neodpovedám, tak zase som ja zlá. Dajte to do otázky. Nie neštudujem jazyky, neštudujem žiadne jazyky, právne áno, študujem jazyky. Alebo čo študujem jazyky. Poďme skúste si to rozprávať. Ty študuješ práve. Ty si zabudla Vladíková, že máš sedieť do lavica? Však som tu sama nikomu neviem. Ja som ti povedala druhá lavica. A môj príkaz platí. Môj príkaz platí. A ja prečo som na tvoju lavicu. Však to je také. A ťa vidíš, to by si sa sťažovala, nemám nároč, aby sa sťažovala. Ale vlastne, že sa ešte nemôžem Čiže ich študuješ. Samozrejme, tak teraz, keď sa bude každý rodič sťažovať, tak na každého bude sa spôsobať. Ne, potom Bolo by na čase. pozriem vám, dievčatá, čo ste urobili na niečo. A ja mám robiť, keď tomu nechápem. Doteraz sa drebeš 2 na 3. Sadni si sem do prvej lavice. Však nič nerozprávala, keď sedí sama. Poďme si sa rozprávať. So stenou. Prečo tu nesedíte? Hľadajte tu hučice. Sedím tu sama. Bude už ticho, sakra. Oni vedia, čo majú robiť. Tak máš sečku v hlave. Čo mám? Sečku. To ona má sračku. Žijeme v roku 2010 a ja neklikať. Zrovna je rozprávať. Cečku. To všetko sa pokakalo v strachu. Máte jak do toaleťák? Máš tam servítky? To nestačí. Na to hovno, čo som nepôjde z tej plúty. Jedine, vy z Vladíková tu nesedíte, ako máte. Nohy vám si tam... A oni prečo môžu sedieť spolu? Sa neviete presadiť spolu. Nikdy sa neviete. Večne ako taká... Prečo môžu sedieť spolu? Čo si tu nesadíte ako normálna žiačka, nepozeráte na Haló, vás? pani učiteľka, Prečo sedia spolu? vy ste nehovorili náhodou, že všetci máme sedieť sami? No tak prestaňte zasadnúť sa. Bavíme sa? Však aj my sme ticho. Tak aj by sme ticho. Keby sa bolo ticho, aj tak. Aj tak nič nepoviete. Nech si sedia, že? Doteraz si tu píšem všetko. A ona mi dá 5 za to, že som jej povedala, že nemá učebnicu a ona chce po mne domácu úlohu, hej. To sme robili Ty si včera. mala si na papier zvládna. No. 10 kopí máš na papier. Zabila. To je podúrové spotenej pazuchy. Čo máme robiť? To, čo všetko na tá bolinka, z tej jednej vety musíme... Vladíková, prestaňte. Ja si to
pracuje, má na to právo, aby si potom ani zasadnutá. Každý má právo na svoj Ja tomu nechápem, že prečo. Dajte mi, čo ste urobili. Somebody call now. Váš zošit, milá dáma, čo ste doteraz urobili? Ja som nič Váš nepovedala. zošit? Moje to jedno. Vy? Vy? Zošit. Ja som Nemáte. Však som povedala, že nemám. A je to dobré. A nech to ide aj pápežovi. Čo si urobili? A vrieskaš tu z prostosti obuš. Kto tu vrieska z prostosti? Áno? Ináč je to všetko nahrávané. To všetko. Vy máš tu trochu. No nič. Útorok na moju krabičku. Aj môj. Aj moju babku! S vakuškou do piče. Ježiška. A môj papier ste nezobrali? A to je ak, keď si ho zbalila.